Zdravím vás. Vítajte v poradni celostného zdravia. Tí, ktorí ma poznáte a sledujete našu stránku Celostné zdravie, viete, a tí, ktorí ma nepoznáte, tak moje meno je Karina Kurtová a som certifikovaná koučka a lektorka. S čím sa chcem dnes s vami podeliť je to, s čím sa najčastejšie stretávam počas terapeutických coachingov, kde prepájam coachingové techniky a viaceré terapeutické postupy. A to, čo sa fakt deje asi na každom terapeutickom coachingu, je, že keď klient rieši nejaký vzťahový problém a ja sa opýtam, že či o tom, ako to cíti voči či už rodičovi, partnerovi, dieťaťu, že či to povedal tomu rodičovi, partnerovi alebo dieťaťu, tak v drvivej väčšine prípadov dostanem odpoveď, že nie. A to je práve ten kameň úrazu. Pretože tá nedostatočná komunikácia, ale dlhodobá, lebo to sú naozaj roky a roky, kedy si buď budujeme nejaký blízky vzťah, kedy sa dokážeme vlastne zdôveriť tomu druhému človeku, cítime tam psychologické bezpečie, alebo naopak nemáme takýto vzťah vybudovaný, tak potom je to problém, že vlastne už aj nevieme, ako tej osobe máme vlastne povedať, že by sme to chceli inak, alebo čo nám prekáža a vadí. A vtedy akoby naozaj nevieme, že ako opraviť to, čo je už veľmi dlho pokazené. Takže ak ste ešte nenechali veci tak ďaleko zájsť, tak vám chcem poradiť, že komunikujte, pretože tá úprimná a otvorená komunikácia je naozaj základom tých vzťahov, aby potom v nich nevznikali závažné štrbiny. A ak už ste to naozaj proste ten život to doviedol tam, že neviete ako ďalej, tak vám práve ten terapeutický coaching môže pomôcť uvidieť to svetielko na konci tunela a možno opraviť aj to, čo sa vám teraz zdá byť neopraviteľné, alebo nájsť v sebe silu urobiť nejaké rozhodnutie a vydať sa možno inou cestou. Takže želám vám ešte pekný zbytok dňa a sledujte Celostné zdravie pre viac praktických rád pre vaše psychické aj fyzické zdravie.